Čau, moje meno je Duedomník a dneska máme ďalší update. Je to 9 years old a je to veľmi špeciálny update. Máme tu nový update, v ktorom sa nachádzajú agenti, potom nová kolekcia. Ja idem sa na to pozrieť, čo tu pridali. Takže máme tu napríklad Standoff 2 Birthday, napríklad máme tu klasickú hru. Napríklad ja už som si jedno zatočil, máme tu Division, padla mi hnusná, no nie že hnusná, ako všetky sú možno pekné, padla mi UMP Professional, takže potom na konci tohto videa vám ukážem klipy. A vlastne čo tu môžete získať? Môžete tu získať nejaký event case, strašne sa mi páči tento Lincoln, akože M4 a jednotka. Potom sa mi páči aj tento Bayon, proste všetko čo je od tých agentov sa mi ako páči. Aj tento, počkaj, to je to isté, počkaj, ako to je? Aha, napríklad tento Race, ten má tiež pekný akože skin, aj Karambit. Neviem či aj tento, toto patrí stále jemu, toto Lincoln, dobre. Tu sú títo dvaja agenti, za mňa sú pekní. Počkaj, dá sa ešte príliš, som klikol. No, tento je v pohode, tento sa mi moc páči. Tento je asi jeden z tých najlepších, no pre mňa ako, vlastne spravíme si aj hodnotenie za chvíľku, len sa popozerám na týchto agentov. Race, potom by sme mali mať, ja idem to Marketplace, tam tu je najlepšie. Dáme si, že Division. No, aktuálna cena, ja som to pozeral, Warden stal 10 000, teraz sa dvihla cena. Najlacnejší bol Marko, teraz sa to dvíha, to je také, že raz to padá, raz to klesá. Strašne sa mi páči Adam, Marko mi pri taký, neviem, to potom všetko poviem naraz. Ale toto ma prekvapilo, tento Venom, čo sa mi páči. Napríklad to má jedna zbraň FS a skin je akože fajn, no akože v pohode. Tu Statraky, napríklad tento Adam je v pohode. No, čo teraz, čo ešte sme zabudli, na čo sme zabudli ešte pozrieť. Tu sú nejaké komba, ináč sú tu aj misie, ideme pozrieť event. Dokonca sa mi páčia aj títo dvaja agenti, čo sú uncommon, ale môj názor na týchto agentov je, že by som im zvýšil hodnotu na rare, lebo v pohode, za mňa sú v pohode. Musíte splniť 25 výhier z Diffuse, potom tohto agenta, no áno však agent, ale ten zlý, čiže za mňa je v pohode. Tam musíte vyhrať Team Deathmatch a na čo by sme ešte mali zabudnúť, na čo? Pozriem sa ešte na konkrétne všetko. Tuto by bolo super, keby už spravili ten klán ako na TBčka, čo vlastne bude asi neskôr. Mohli by sme teraz spraviť čo? Ideme ohodnotiť si tých agentov, ale počkaj, Warden, to ma zaujíma. Neviem, či som ho tam videl kde. Dáme takto. Dobre, takže ideme teraz vlastne ohodnotiť tých agentov. Máme aj uncommony, aj tí Arcane, ale najprv ohodnotím týchto štyroch. Ideme od tohto Hammera. Keď sa na neho tak bližšie pozriem, za mňa je pekný. To vyzerá jak skôr fejková PUBG ako helma, aj keď to nie je, to je jedno. Na neho sa poriadne pozriem. Ukážem 16. Je to takto. Ako pekný je, si myslím. Ale nie je to môj obľúbený, lebo ja už viem, ktoré sú moje najobľúbenejšie. Napríklad tento Marko sa mi moc neľúbi, príde mi to jak fejkový agent. Ak si pamätáte ešte predtým, keď neboli títo agenti, ten jeden z Lakesideu, tá mapa Lakeside alebo Province proste, tak ten jeden, alebo najlepšie vám poviem Season 5 Fireborn, ktorý sa tam ukázal. Takže toto mi príde, aký bol mladý strašne tento Marko. Úplne aj keď držíte ruky, bere tasky konkrétne. Takže tak, a ešte tu máme Adama, čo sa mi strašne ľúbi, tento jeden z tých mojich obľúbených. Najviac čo by som chcel získať je buď ten Adam alebo Lincolna. Zatiaľ títo dvaja. Napríklad ešte Warden je dobrý. Ten sa mi úplne podobal, ja som si ho pomýlil s jedným agentom zo Season 3. Myslím, akože tvár iba, ale není to ten agent z Dragon, ako čo bol Dragon ako updatedy. A ešte si čo mi zabudli, ideme ešte pozrieť toto, máme tu Lincolna. Tento sa mi strašne ľúbi, toho by som veľmi chcel. Potom je tu tento Race. No akože
pohode, no. Tiež toto logo Gambit sa to volá, že on bude asi jeden z tých tajných, alebo neviem, ak by som to presne povedal. Ešte na konci ohodnotím týchto dvoch, čo za mňa je tento v pohode. Myslím si, že ako zadarmo, keď ho viete získať, je v pohode. Dobre ho spravili a aj tohto agenta. Tento sa mi tiež dosť podobá na toho predtým, ale takto vyzerá lepšie. Aj keď si zapnete hru, tak tí agenti sú proste takí vylepšení. Aj tento, čo teraz drží tigrovanú snajperku, aj ten základný, to sú tí základní proste a vyzerajú lepšie graficky. Vy to vyskúšajte, zahrajte si to a bude sa vám to páčiť, no. Dobre, teraz vám vlastne idem ukázať klipy, takže to je teda zatiaľ všetko, takže čaute.